Ďakujem zo srdca. Rok 2025 ma naučil spomaliť, vnímať krásu v detailoch a veriť, že aj malé veci môžu niesť veľké emócie. V každej sviečke, v každej mydlovej kytici je kúsok môjho času, srdca a tichých myšlienok. Ďakujem vám, že ste si vybrali moju tvorbu, že ste mi dovolili tvoriť pre vás, že moje výtvory našli svoje miesto vo vašich domovoch, v darčekoch pre blízkych, v momentoch pokoja, radosti či spomalenia. Každá vaša správa, objednávka či milé slovo ma utvrdili v tom, že táto cesta má zmysel, že ručná práca, láskavosť a úprimnosť stále majú svoje miesto v tomto svete. Chili and Mango Art Candles vzniká v tichu s vôňami, svetlom a rešpektom k procesu tvorby. A vy ste jeho najkrajšou súčasťou. Do nového roka vám prajem pokoj v duši, teplo domova a chvíle, ktoré budú voňať bezpečím, láskou a svetlom. Ďakujem, že ste tu.